Máte chuť urobiť na Vianoce niekomu malému veľkú radosť? Neviete ako? Tak môžete využiť možnosť, ktorú už 3. rok ponúka občianske združenie Za krajšiu Považskú Bystricu, a tým sú obdarovacie vianočné stromčeky. Tieto stromčeky sú na 4 miestach v Považskej Bystrici, v kostole Navštívenia Panny Márie, potom je v kaplnke svätej Heleny, vo firme Medeku, na Mestskom úrade, to sme teraz tu. A tento rok sa pridala k nám aj nová firma Danfoss. Od prvej adventnej nedele tieto stromčeky zdobia papierové ozdoby s číslom, menom a vekom dieťaťa. Ak má niekto záujem urobiť mu radosť, vezme si ozdobu, kúpi primeraný darček, ktorý zabalí, prilepí naň túto ozdobu a zanesie naspäť pod stromček do 13. decembra. To, že je to také úspešné, aj záujem o tie ozdobky, je dôkazom toho, že ešte ľudia stále chcú pomáhať a majú v srdci tú lásku, chcú darovať niekomu z lásky niečo, pričom tú druhú osobu alebo tie deti nepoznajú. Tento rok darčeky potešia 111 detí z rodín v hmotnej núdzi. A čo deti dostávajú? Užitočné veci, praktické, trička, čiapky, rukavice a popri tom boli ešte nejaké hračky. Veľmi pekné veci tam boli, dokonca niekde boli aj sladkosti. Ak sa stalo, že sa vám neušla ani jedna ozdoba a chcete aj tak niekoho potešiť, poobzerajte sa okolo seba. Určite nájdete dieťa, ktoré môže mať krajšie Vianoce aj vďaka vám. Zuzana Burdejová, televízia Považie.